Ľubka, myslím si, že tieto čarovné bylinky fungujú. Konečne nekritizuješ, rozumieš? Lebo stále ti niečo vadilo. Tomiho babka asi je z inej doby ako tvoja babka, vieš, oni už mali taniere. Úplne v pohode. Nastal mier. Čo je toto? Také, neviem, také bodky sú na tom, ako keby, že to nevyzerá tak hladko. Tieto halušky sa nemajú robiť tu, ale tu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.